trojizbovom byte v Trenčíne. V dvojizbovom sme boli a tam sa už tlačiť nechceme. Máte tam aj nejakú obľúbenú lokalitu? Ani nie. Bude mať aj Tobias svoju izbu. Tobias bude mať detskú izbu, mama bude mať veľkú kuchyňu. Tak nemusí byť úplne veľká. Chcete sa púšťať do nejakých rekonštrukcií? Najradšej by som zobrala tak, aby sa nerobilo nič. Do akej ceny? Tak 85 000 je taký rozpočet. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.